Moji milí sledovači, na Slovensku sa všetci venujú najdôležitejšej udalosti, aspoň podľa nich si myslia, že najdôležitejšia udalosť, a to síce výberu poslancov do parlamentu, parlamentným voľbám, ale na svete sa dejú úplne iné veci. O tom, čo si myslím, čo sa zmení na Slovensku po septembri, dnes je teda 1.10., som nahral už dávnejšie také krátke video a svojim priateľom som ho dnes zverejnil, preto tomu sa nebudem venovať, ale rád by som sa v dnešnom videu povenoval, že ako dopadá ten konkurs. Vieme, že rodiny svetovej elity, dalo by sa povedať, sa presťahovali do Altaju v Číne a časť územia si zobrali teda ako taký záložný plán B, ako ukryt aj teda v Ruskej federácii, a budujú si tam rôzne veci, ktoré mali ako v Anglicku, tak aj v Švajčiarsku. Hlavne teda ukrytí, ale aj domy, aby sa im tam pohodlne žilo. A verte mi, že si to vedia urobiť. Dobre, majú to tam pekné. A ich treba strážiť. O tom som už hovoril. Niektorí tomu veria, niektorí neveria. A vznikol taký konkurs. My vieme, že z juhu a teda z východu ich určite dobre ostraží Čína. Mongolsko sa do toho nebude pliesť, to zabezpečil pápež František. A zo severu a zo západu bol taký konkurs. Podľa mňa už je všetkým pozorovateľom celkom jasné, že z severu už sa ten konkurs tiež uzatvára. To bol konkurs, či to zvládne teda Ruská federácia. A už tým, že nepustili pána Zelenského napríklad už do Kongresu Spojených štátov, alebo do snemovne, už neviem, kde chcel ísť, ale už mu bolo povedané, že prečo tam chceš rečniť, veď nie si ani Američan, nie si ani člen snemovne, nie si ani kongresman, na čo tam budeš rečniť. Vieme, že ešte pred rokom ho tí istí ľudia vítali v stoji a potlesku. Dnes mu povedali to, čo mu povedali, si etnický Žid a Ukrajinec. Čo tu chceš? Čiže vidíme, že situácia tam je podľa mňa už rozhodnutá. Zo severu určite bude svetovú elitu teda strážiť, armádne strážiť. Vojsko bude zabezpečovať a bezpečnosť Ruská federácia. Ale ešte stále je tak troška otvorený západ. Vieme, že sa veľmi snažili, hlavne Briti, ale aj Američania, lebo oni vždy robia v spolupráci. Je to taká, ja tomu hovorím, britsko-americká veľmoc. Ovládnuť Kazachstan, ovládnuť krajiny, ja som si tu dal mapu, preto som to rozsvietil, ktoré sú teda od západu Altaja. Keď si to pozriete na mape, to je pri Kaspickom mori, že ten Altaj je teda Kazachstan hraničí s Altajom. Ten Kazachstan by bol skutočne najlepší, keby sa im to podarilo ovládnuť. No a samozrejme potrebujú aj nejaký prístup, čiže ideálne by bolo sa do Kazachstanu nejako dostať. Napríklad cez Azerbajdžan a Arménsko, teda k moru. Turecko je už ich. Turecko je člen NATO. V Turecku majú svoje základne. Čiže
aby sa dostali do Kaspického mora, potrebujú ešte ten prístup. Potom by mohlo skutočne sa rozvinúť naplno tá akcia Kazachstan. Teraz to dvakrát sa o to pokúsili Briti a dvakrát ich Rusi vybili z pozícií. Čiže ten konkurs na západe stále prebieha. Rusi majú svoju špeciálnu vojenskú operáciu, aby obhájili svoje postavenie na severe. A preto využili Briti a Američania tú situáciu a mali také už dlhé roky rozrobené želiesko, ktoré teraz zapálili, dalo by sa povedať, alebo s ktorými pracujú. Je až smutné, že tá technológia, keď sa na to pozrieme z organizačného hľadiska a z hľadiska riadenia, je vždy tá istá a ľudia vždy naletia na jedno a to isté. Ja sa z toho smejem, ale je to na zaplakanie. Čiže ako to konkrétne bolo v Arménsku a Azerbajdžane? Arménsko je veľmi stará krajina, je to kresťanská krajina a dokonca sa hovorí, že je to prvá kresťanská krajina, nakoľko oni prijali kresťanstvo už v roku 301. To sa o nejakom katolicizme vtedy ani len nesnívalo. Patria teda k pravosláviu, sú jedna z prvých pravoslávnych cirkví, aj keď sa teda volajú Arménska apoštolská cirkev. Už som párkrát spomínal, že tam spomínajú meno apoštola Andreja, čo ma veľmi teší, lebo ja sám som Andrej a to meno sa traduje v celej našej rodine už minimálne 5 generácií. Čiže títo Arméni fungovali v tomto regióne, v ktorom je dnes napríklad Turecko. Je tam samozrejme Irán. Niečo málo. Fungovali aj v Gruzínsku. A fungovali aj v regióne, ktorý dnes nazývame Nahorný Karabach. Potom ale prišla prvá svetová vojna. A vieme, že po prvej svetovej alebo počas prvej svetovej vojny sa rozpadlo vtedy ten najväčší blok, čo bol v tomto regióne. A to bola Perská ríša, Perzania. No a celý ten blok bol založený na tom, že sú moslimovia. A v strede moslimov boli najstarší kresťania z roku 301. Tak samozrejme tí moslimovia využili situáciu rokov 1915-1916, v čase, keď teda fungovala vojna, ešte zúrila vojna. Turci napadali na ruské cárstvo, alebo Peržania, ako chcete. Z Irán tam veľmi vtedy tam nefiguroval, lebo Briti hovorili, že Boh stvoril Turkov na to, aby bojovali s Rusmi a robili všetko preto, aby Turci bojovali s Rusmi. No ale cez to všetko tí Turci využili tú situáciu a tú neprehľadnosť vojny a to svinstvo, ktoré sa na vojne vždycky deje, keď sa používa šestý spôsob riadenia, na to, aby vysťahovali Arménov. Oni potrebovali vytvoriť taký moslimský koridor, ktorý dodnes podľa mňa majú v hlave a chcú vytvoriť taký moslimský koridor až teda ku Kaspickému moru a potom ďalej, viem, tam sú tie stany rôzne, že Turkmenbáči má Turkmenistan a to sú všetko tie ďalšie moslimské krajiny. Čiže je to myšlienka stará, je to myšlienka ešte spred prvej svetovej vojny a oni vtedy to využili, tú situáciu a sa snažili v úvodzovkách presťahovať tých Arménov a to dole, do Sýrie a do Iránu. Tam im dali také enklávy a veľmi násilným spôsobom ich sa snažili všetkých Arménov natlačiť teda do týchto
enkláv, aby si vytvorili ten moslimský koridor na Kaukaz. Ľudia nechcú priznať, že to bola prvá genocída. Slovensko nakoniec sa k tomu pripojilo a priznalo to. Nakoľko počas toho v úvodzovkách presúvania zomrelo 242 000 Arménov, teda to je dokázané číslo, teda najmenej. Čo bolo vtedy z tých jej populácie, ich nebolo veľa, bolo 37%. Čiže predstavte si, že by niekto prišiel k nám na Slovensko a povedal, ideme vás presťahovať niekde, a neviem, na hranice Rumunska a Bulharska. Len počas toho sťahovania by 1/3 Slovákov umrela. 37%. No, ako inak to nazvať ako genocídu. Čiže Arménom sa nevodilo dobre a nevodilo sa ani vtedy, keď prišiel, vieme, že taký veľký malý muž, ktorého volali Lenin, aj keď sa volal Uljanov v 17. roku do Ruska a vlastne urobil tú veľkú oktobrovú socialistickú revolúciu a potom vlastne podpísal mier Nemcami a pustil sa do Turecka, on si potreboval odkryť ruky, nebojovať na dvoch frontoch. Vznikol potom následne Sovietsky zväz a túto oblasť riešil už Stalin a vyriešil ju tak, že Arménov nechal na tých ich území a vyhlásil nový štát, ktorý nazval Azerbajdžan v hraniciach Sovietskeho zväzu. Prečo ho nazval Azerbajdžan, to nikto nevie, Stalin veci nevysvetľoval, lebo Azerbajdžan bola časť Turecka a vtedy aj bola v Turecku táto časť a samozrejme niečo možno v Iráne, lebo tak to je. Možno chcel použiť podobnú metódu, ako aj neviem, je Macedónia, že? Vždy všade v histórii čítame, že to bola časť Grécka, aj Alexander Veľký bol macedónsky. No a dnes je to štátik pri Grécku. No a možno raz o pár rokov, alebo desiatkách rokov, povie, že oni sú nástupca tej Macedónie a bude chcieť to územie Grécka, ktoré sa volá Macedónsko. Možno s tým kalkuloval Stalin, keď dal tej oblasti, ktorú obývali teda moslimovia, a im dal hlavné mesto Baku a vyhlásil Azerbajdžan. On sám bol teda Gruzinec, tak troška sa ten Stalin v tom vyznal. Naozaj nikdy nevysvetlil, prečo to tak urobil. A v Sovietskom zväze to bolo v celku jedno. Bola tam ale jedna vec, jedna oblasť, ktorá vôbec nie je bohatá. To je hornatá krajina, skutočne pastieri chudobina, povedali by sme po slovensky. A to bol Náhorný Karabach. To bola tá oblasť, z ktorej naozaj vysťahovali veľmi veľa Arménov a preto, viete, domy neostanú voľné, pastviny neostanú voľné, tam prišli teda moslimovia, už dalo by sa povedať, že z Azerbajdžanu, odohralo sa to predtým, než vôbec tá oblasť dostala od Stalina meno. No a tam žili vedľa seba, viac menej nie vždy v miery a v láske, teda Azerbajdžanci a Arméni. Tých Arménov tam ostalo okolo 100-130 tisíc. Taká populácia tam je dnes. No vlastne už nie je. Čiže Náhorný Karabach bol stále problém. No a problémom sa nejavil v čase, keď bol Sovietsky zväz, lebo tam sa to riešilo
tvrdo. Všetci sme tavarišti, tak vy tu nebudete vyskakovať. A Lenin oslobodil všetkých, aj moslimov, aj teda kresťanov. Ale problém nastal v roku 1991, keď sa rozpadol Sovietsky zväz. A trebalo túto oblasť nejakým spôsobom vyriešiť. No ale viete si predstaviť Jelcina, ktorý opitý dirigoval orchestre a padal z nôh, že rieši tieto oblasti. Ono bolo potrebné vyriešiť aj Ukrajinu, že? Však tam bol Charkovská, Donecká, Luhanská oblasť. Bola tam nejaká Odesa, ktorú zakladali nejaké časti toho mesta. Židia, vieme o tom. Bol tam Krím, na ktorý si robili nárok Židia, lebo existovala nejaká zmluva ešte medzi Leninom a židovskou obcou o peniazok, o pôžičke, kde ten Krím bol teda daný ako záloha. A tá požička sa nikdy nestratila, ale ani nikdy nesplatila. Čiže pri rozpade Sovietskeho zväzu naozaj si trebalo sadnúť a vyriešiť mnoho vecí. Jelcin to ale vyriešil, samozrejme s podporou svojich veľmi dobrých amerických priateľov, takže viete čo, my sa rozpadneme a potom vy si dohodnite, podpíšte si hranice, dohodnite si, ako budete fungovať. Čo napríklad Ukrajina a Ruská federácia dodnes nemajú podpísanú hranicu, vytýčenú hranicu. Ale nie je to v socialistickom bloku nič divné, lebo aj my s Maďarskom sme, dalo povedať, že okotovali hranicu GPS-kom len nedávno. Mali sme hranicu určenú, akože ide stredom toku rieky. No a potom, keď niekto ten tok rieky zmenil, napríklad melioráciou, tak vlastne bol problém, kde ide slovensko-maďarská hranica. Čiže tamto tiež trebalo si sadnúť a meniť. Ale dokážu si sadnúť dve, dalo by sa povedať, že národy, hoc či Azerbajdžan národ, to som práve povedal, že je to veľký problém. Dokáže si sadnúť Azerbajdžan a Arménsko a vyriešiť problém Náhorného Karabachu. No samozrejme, Arméni budú stále vykrikovať, že to bolo naše územie. Ak by ste nespáchali genocidu na našom národe spolu s Turkami, tak by tam ani jeden z vás nebol, moslimov, čo od nás chcete. No a moslimovia zase budú hovoriť skutočnosť, ktorá je dnes, no ale sme tam a chceme svoje práva. No problém je aj ten, že Náhorný Karabach nemá ani meter hranice, teda s Azerbajdžanom. Je to enkláva v Arménsku. Čiže hneď v roku 1992, rok potom, čo sa rozpadol Sovietsky zväz, vzniká vojna o Náhorný Karabach. Do roku 1994. Tú vojnu som ja vnímal už vtedy. Mal som tam aj svojich priateľov a pýtal som sa ich, prečo vznikla vojna. Oni mi vysvetlili, viete, lebo bolo to tak, že Arménsko na základe tých svojich nejakých historických vecí povedalo, no tak my budeme spravovať teraz tú enklavu, lebo nám ste vo vnútri nášho štátu. A napriek tomu, že podľa nejakej dohody z roku 91 z Jelcina, čo boli dohody, nedohody, tam boli predbežne nejaké hranice, ktoré boli dané ešte ako nejaké vnútorné hranice Sovietskeho zväzu, tak oni v tej enklave Náhorný Karabach začali podporovať len svojich ľudí. To znamená všetci policajti, vedúci oddelení mestských úradov, stavebných úradov. Všade tí Azerbajdžanci, ktorí tam žili, narazili, že tam všade sú Arméni. To samozrejme vyvolalo vojnu. Už o rok po rozpade Sovietskeho zväzu, ktorá trvala do roku 1994, teda 2 roky. A nakoniec ten status quo bol ten, že
celá tá oblasť bola považovaná, že je to taká problémová oblasť. Ona vyhlásila svoju nezávislosť predtým, než vôbec sa rozpadol Sovietsky zväz. Ale nikto tú nezávislosť nechcel rešpektovať a svetové spoločenstvo to územie nejakým spôsobom akceptovalo, že je síce vo vnútri Arménska, ale patrí Azerbajdžanu. Takúto bombu na šlapnú mínu si vedia Anglosasi vždy pripraviť. Keď si pozriete, podobné niečo pripravili aj na Ukrajine a potom z toho vznikla vojna. Aj tu vznikla vojna, ale toho roku 1994, práve preto, že tam bol obrovský vplyv Ruskej federácie a pretože sa rozpútal nejaký konflikt, že? Lebo v Gruzínsku, kde boli zase tiež dve také oblasti, kde zase bolo vo väčšine Rusi, že vieme, a Gruzínci sa rozhodli to dobiť. Podobne ako v 94. sa to podarilo teda Azerbajdžanu, tak Gruzínci povedali, a my to dobijeme. Tie územia svoje, ktoré nám zase mali pripadať od roku 91, ale nepodarilo sa im to. Vtedy Rusi tvrdo už zasiahli, tu už boli roky 2000, že? A proste to tomu Ševardnadzemu, alebo kto tam bol prezident, nevyšlo. Čiže ako vidíte, je to furt ten istý scenár. Vytvorí sa nejaká enkláva, dá sa cudzému štátu, ktorý on o tom v princípe nič nemá. Tí ľudia sú tam nespokojní, na tej nespokojnosti sa potom postaví konflikt, revolúcia, líder a rozbijeme to tam. A nakoniec po vojne sa majú všetci horšie, ako sa mali pred vojnou. Klasický scenár Orwella z Farmy zvierat. Stále na tieto hrable ale tí ľudia stúpia. Vstúpili v Gruzínsku, vstúpili na Ukrajine a dnes vstúpili aj medzi Azerbajdžanom a Arménskom na Hornom Karabachu. Ako to riešiť? No, keď Azerbajdžan pred niekoľkými rokmi, alebo pred rokom a pol, dvoma, to nie je ďaleko, začal znovu vojnu o Náhorný Karabach, tak to riešili Rusi, to bolo ešte pred teda špeciálnou vojenskou operáciou alebo vojnou na Ukrajine. A to tak, že získali dokonca mandát OSN a prišli tam ako mierotvorci. Oni tam prišli do toho Náhorného Karabachu, postavili sa na tú čiaru, kde sa bojovalo, čiže časť Náhorného Karabachu ako keby už bolo v správe Azerbajdžanu, druhá bola ešte v správe Arménska a udržavali kľud. Až do určitého momentu, keď prezident Arménska, ináč veľký priateľ Spojených štátov amerických, začal robiť veci, že pozval amerických vojakov a britských vojakov na spoločné cvičenia. A napriek tomu, že má podpísanú zmluvu o obrannej spolupráci so spoločnosťou nezávislých štátov, rovnako ako Kazachstan, a vieme, že keď v Kazachstane teda vypukli nepokoje, tak ich prezident, nech je aký je, a tiež hovorí, že treba dobre vychádzať s Amerikou, lebo od nej dostáva peniaze, tak v priebehu 24 hodín podpísal, že mu majú prísť pomôcť teda tej armády tých nezávislých štátov, minimálne strážiť tie objekty, aby on tých svojich vojakov mohol teda použiť na poriadok v krajine, čo sa aj podarilo. Vieme, že tá vzbúra, ktorú tam pripravovali hlavne Briti cez starého odídeného prezidenta, trvala len niekoľko dní. Hovorí tomu, že nepokoje kvôli drahému plynu, ja to tak volám, v Kazachstane.
Na podobný scenár mohol teda využiť aj v Arménsku, má podpísanú rovnakú zmluvu, mohol požiadať okolité krajiny bývalého Sovietskeho zväzu, aby mu prišli pomôcť proti tomu Azerbajdžanu, ale on to neurobil. On to dodnes neurobil. Prezident, ktorý je veľkým priateľom mieru a Spojených štátov amerických. A dokonca urobil to, že súhlasil s tým a podpísal to, že hranica Náhorného Karabachu by sa mala vrátiť na ten rok 1991, keď sa rozpadol Sovietsky zväz. Čiže do takého toho plávajúceho vzťahu právneho. Keď teda Náhorný Karabach patril Azerbajdžanu, moslimom. Čo moslimovia samozrejme využili. Oni to už robili predtým, že tam bola genocida, tam jak jeden štát, tak druhý štát blokovali prísun potravín. A naozaj bola tam strašná, napriek tomu, že tam boli tí mierotvorcovia z Ruskej federácii, tak čo sa týka zásobovania základných vecí, tak už 9 mesiacov tam nebolo nič v tom Náhornom Karabachu. No a teraz, keď teda prezident Arménska vrátil stav na rok 1991, tak vypuklo to, čo vypuklo. No, Rusi urobili koridor pred asi týždňom. Nebola iná možnosť. A všetci kresťania Náhorného Karabachu sadli do autobusov. Asi tých 130 000 ľudí, ktorí tam ešte žili. A to vysídlenie sa podarilo teda. Hej. Všetci v priebehu 3-4 dní opustili svoje domovy, lebo na čo ostávať v chudobine, keď vám tam už nik nie je ochotný doniesť ani trocha chleba. Čiže všetci utekli do Arménska. Samozrejme moslimovia ostávajú, lebo sa tešia, že to preberie celú tú správu, teda Azerbajdžan. Ale vždy ostáva to, že Náhorný Karabach je v Arménsku. Ten problém roku 1991 sa nijak nevyparil. Ten problém, ktorý zabezpečil Jelcin samozrejme a jeho alkoholizmus. No a kto tam môže prísť? Kto ten problém vyrieši? Kto bude ten mierotvorca? No arménsky prezident hovorí, že USA a Británia. Že oni by mali teda prísť so svojou vojenskou mocou. Samozrejme, veľké množstvo Arménov žije od tej genocídy aj vo Francúzsku, aj USA teda. Naozaj sú tam miliónové enklávy Arménov. No a tí tvrdia, že prídu teda s vojakmi USA, robia tam nejaké tie základne spoločné, že vieme, to je taká tá zmluva, aj Slovensko ju nedávno podpisovalo, a zabezpečia spokojnosť Náhorného Karabachu, že ich bude môcť v pohode zabezpečovať ich bezpečnosť potravinovú, vojenskú, akúkoľvek inú. Teda Azerbajdžan, a že ich jednotky v Arménsku to zabezpečia. Samozrejme, do Azerbajdžanu mieria Turci zase, lebo konečne sa im zase vrátila tá myšlienka, že urobíme taký jednotný moslimský koridor až do všetkých tých stanov. Afganistanov, Turkmenistanov, Kyrgyzstanov a všetkých tých stanov, ktoré sa tam nachádzajú za Kaspickým morom. Čiže, ak by sa to podarilo, ak by to skutočne tak bolo, tak
určite svetová elita bude musieť povedať, že dobre Briti, dobre Američania, je mi jasné, že z západu mi môžete veľmi ublížiť, že som ochotná prijať to, že tento konkurs ste vyhrali a hlavne ak teda ešte získajú svoje postavenie v Kazachstane, to je dosť rozhodujúce, lebo ten je rovno na hranici s Altajom. Čiže keď sa im toto podarí, či už diplomatickými prostriedkami, vojenskými alebo akýkoľvek inými, tak nie sú mimo hru. Sú v hre. A svetová elita bude musieť nejakým spôsobom sa dohodnúť s Britmi aj Američanmi. Samozrejme, na poslednú chvíľu sa tam snaží dostať aj Francúz, ale je otázka, či tí dvaja ho tam vôbec pustia. Samozrejme, na nejaké humanitárne akcie, áno, veď tá francúzska arménska komunita tam chce vyslať nejakých ľudí a peniaze a chlieb a prikryvky a vodu a neviem čo všetko, veď 120 000 ľudí relatívne veľa vecí potrebuje. Tiež sa ozývajú niektoré krajiny, ktoré týchto 120 000 ľudí, ktoré sa museli odsťahovať teda z toho Nahorného Karabachu v priebehu minulého týždňa, považujú naozaj za vojnových utečencov a za ľudí, na ktorých sa pácha genocida, a ono je to aj pravda, a sú ich ochotní prijať na svoje územie, čiže pravdepodobne tie francúzske a enklávy Arméncov a Arméni USA sa rozšíria o nejaké tie rodiny. Samozrejme, Arméni sú aj v Ruskej federácii, čiže môžu prísť aj tam. Ale oni samozrejme v prvom rade teraz tiahnu na Jerevan a sú veľmi nespokojní s prezidentom. Lebo podľa nich, ale aj podľa reálnych, pri nich nič neurobil. Nič. Nepozval tie štáty bývalého Sovietskeho zväzu, aby mu vojensky pomohli. Američania tam cvičili pár 100 ľudí. Ustúpil. Vrátil to na rok 91. Negoval 2 vojny. Pre nich je to zradca. Čiže v prvom rade sa pokúsia o zmenu situácií v Arménsku títo ľudia. Je to taký veľký energetický egregor. Uvidíme, čo sa im podarí. Uvidíme, akých budú mať vodcov. Samozrejme, prezident Arménska sa snaží všetkých tých, on to volá separatistov, ktorí vyhlásili už dávno samostatný Karabach, zavrieť, chytiť. To vidím aj v našom televízore, ako nám hovoria o tom, že tých bývalých ministrov, prezidentov tej separatistickej krajiny na Horný Karabach sa snažia všetky uväzniť, aby tam nebol ten líder a aby sa tá energia toho davu, ktorý je naozaj veľmi nahnevaný, že museli opustiť svoje domovy v priebehu týždňa a predtým 9 mesiacov genocídy, aby sa nevyužila na to, aby sa teda vyvolali nejaké predčasné voľby alebo niečo a vymenila sa tá proamerická vláda arménska. Čiže, ako vidíte, situácia je zaujímavá, ale prečo to hovorím ja, Európan? No lebo videli ste niekde Európu? Svetová elita sa musí dohodnúť aj s nami. Aj my sme jej nejako užitoční. Budeme mať svoje jednotky, vplyvy, či už ekonomický alebo vojenský. Budeme prítomní kde? V Kazachstane alebo v Azerbajdžane, v Arménsku alebo
niečo urobíme v Gruzínsku. Vyzerá, že Európa, ak neberieme ten chabý nejaký pokus Francúzov, ktorí robia na vlastnú pest, je mimo hru. My od svetovej elity nedostaneme nič. Nás naozaj čaká len ten Green Deal a deindustrializácia a zelená krajina, kde sa nebudú môcť hýbať ani len kravy, lebo aj tie prdia, prípadne prežúvajú a takto vzniká metán či CO2. Čiže ja osobne to z pohľadu Európana sa na to dívam a som z tohto konkurzu veľmi rozčarovaný, lebo vyzerá, že Rusom sa podarí obhájiť svoje postavenie na severe. Nikto nerozbije ich krajinu, nikto ich vojensky nezničí a už vôbec nie teda takej tej klasickej vojne, ako kde nejdú teda jadrové zbranie a rôzne zbranie hromadného ničenia, chemické aj iné, biologické. Proste v konvenčnej klasickej vojne sa ukázalo, že Rusi sú nezničiteľní, vyrobia granátov za mesiac toľko delostreleckých granátov, čo celé NATO, európske NATO ani za rok nevyrobí. Čiže tam ten konkurs podľa mňa už skončil. Už podľa toho, ako sa správajú k Zelenskému, je celkom jasné, že aj to čistenie a vrátky peňazí, o ktorých sa môžeme niekedy porozprávať, lebo sa na to používali aj kryptomeny, ako si tí, hlavne Spojených štátov amerických, ktorí na Ukrajinu poslali peniaze, tú svoju časť vrátili naspäť, ale už do svojho vačku, čiže zo štátneho, prešlo pekne cez Ukrajinu do privátneho vačku. No a už to končí. Už je podľa mňa všetko. A to je môj osobný názor, ktorý mi prosím neberte. Tak viac menej uzavreté. Všetci sú dobre napapkaní. A konkurs na severe Altaja je jasný. Tam to bude zabezpečovať Ruská federácia. Dole je Čína, východ je Čína, no a o západ sa bude bojovať. Čiže aktivity teraz Británie a Spojených štátov sa určite presunú do tohto regiónu, ktorý som práve hovoril, do regiónu okolo Kaspického mora a Kazachstanu. Čiže Ukrajina bude podľa mňa za chvíľku riešená. Prezident Putin ale povedal, že už len teda kapituláciu. Uvidíme, čo nás ešte čaká. Uvidíme, či sa Európa spamätá. Ale pripravte sa. My ako hlavy rodín buďme na to pripravení, že v tých plánoch, ktoré vidíme, aj ekonomických, sa s Európou nejako prestalo počítať. Tak, pripravme sa, že možno sa budeme musieť naučiť aj troška španielsky a aj Južná Amerika je krásna. Alebo my, ktorým nám nevadí ten tvrdší režim, možno budeme radi obnovovať Ukrajinu. Uvidíme ešte, čo ako jednotlivci dokážeme z toho, ako vykorčilovať, tak by som povedal, lebo vyťažiť už asi nič. Ale Európa ako taká, keď sa nespamätá, keď stále základná vec, na ktorú
európski lídri budú poukazovať, že je, ja neviem, gender, alebo označenie záchodov, alebo CO2, alebo počet prdejúcich kráv, a im už uchádza, že v tom konkurze vlastne sa ani nezúčastňujeme, my na to ani nereagujeme, a už vôbec nie Slovensko. Tak nebudeme mať čo ponúknuť. Naozaj. Do tej výmeny nebudeme mať čo ponúknuť. Žiadne produkty, žiadne služby, ktoré sú celosvetovo teda konkurencieschopné. Čiže nedopadnime tak aj ako jednotlivci. Nebuďme hlúpi, ako sú hlúpi všetci politici. Všetci. Nie je jeden jediný, ktorý by tomu rozumel. A keď aj je, tak určite nebojuje za všetkých, ale bojuje za seba a svoju rodinu. Viď Sulík a jeho ranč na druhej časti Zemegulie. Všetkým prajem ešte krásnu nedeľu. Vychutnajte si nádherný deň. Čaká vraj nás nádherný teplý október. Čiže poďme všetci do lesa a porozmýšľajme, ak teda je ten konkurs už na severe ukončený a tým pádom sa veľmi rýchlo ukončí aj tá vojna na Ukrajine, čo budeme robiť potom, lebo s Európou sa naozaj v tých nových plánoch svetovej elity nepočíta. Na nič nás nepotrebujú. Je to veľká zmena, nakoľko roky tu žili, roky nás potrebovali, storočia nás potrebovali. Uvidíme, ako Európa na to zareaguje. Všetkým ešte raz krásny deň.